vyzerá? Magnifik! Tvoj nápad usporiadať svadbu tvojej céry tu v hoteli uprostred lyžiarskej sezóny stále geniálny. Ja toho Roberta zabiju. Ale mne sa nedívej. Nevesta to zvládá statočne. Problém je však so ženichom. Čože? Je nezvestný. Co si udělal s Matějem? Já? Tu sa stal zločin, je to jasné? To by matka nepřežila. Dovede si představit mrtvý ženich den svatby. Není to zlý znamení? Ježiši Kriste! A Matěj je tu. No, anebo taky ne. No to nepoznám, aké to má hodnotenie na ČSFD. Veľmi dobré, povedal by som vynikajúce.